Pri príležitosti zajtrajšieho sviatku práce 1. mája som navštívila zo pár prevádzok. Vybrali sme prevádzky, ktoré boli vzhľadom na COVID situáciu zatvorené a teda títo pracovníci mohli až teraz v posledných týždňoch nastúpiť do práce. Bolo to veľmi zaujímavé stretnutie, veľmi zaujímavé skúsenosti pozdieľali. Všetci sa tešia, že už sú v práci. Veľmi sú poznačení neistotou, ktorú majú za sebou, ale ktorú cítia aj pred sebou. Pýtala som sa aj na pomoc štátu. Časť z nich hovorila o tom, že tá pomoc štátu prišla včas, hoci nie vo veľkej výške, ktorá by im pomohla dôstojne žiť. Niektorí z nich niekoľko mesiacov ešte na pomoc štátu len čakajú. Takže tá situácia je naozaj veľmi pestrá a je zložitá a tá neistota zrejme ešte bude niekoľko mesiacov nasledovať. Ale dúfam a verím, že tá situácia sa bude vzhľadom na očkovanie už len zlepšovať. Tu nás som teraz navštívila reštauráciu, alebo teda kaviareň, ktorá funguje iba vonku na terase. Záujem ľudí je veľký, čo je povzbudzujúce, ale teda musíme si držať palce a všetci sa správať zodpovedne, aby sme boli v bezpečí. Aké dojmy a pocity máte z tých ľudí? Veľmi dobré, veľmi pozitívne. Pozitívne je to, že ľudia sa tešili do roboty, tešia sa na svojich zákazníkov, klientov, chcú pracovať. Chcú byť v kontakte s ľuďmi, to ich veľmi teší, ale je teda cítiť tú neistotu, ako som spomenula, či už vzhľadom na to obdobie, ktoré majú ľudia za sebou, alebo aj na to obdobie napríklad na jeseň, keďže nevieme ešte, aká tá situácia, ako sa vyvinie, dúfajme, že bude lepšia. Čiže je cítiť radosť z toho návratu, ale zároveň aj trošku neistotu do budúcna. Potešila návšteva? Veľmi, veľmi, to sa nám nikdy ani nesnívalo, to sme nečakali. Je naozaj pani prezidentka sa zaujíma o občanov, o služby. Pýtala sa, ako sme prežili tú pandémiu, ako s tými dávkami, čo dával štát. Ako naozaj potešilo, že má záujem proste nielen z tých papierov, ktoré jej posúvajú, ale že má záujem o ľudí. Zaujímala sa, že by sa dala fúknuť vlasy vám napríklad? Teraz nie. Teraz bola krásna, no, ale je vždy krásna. Ako ste to teda prežili? Mali ste veľké straty za tie 4 mesiace? Úplne sme na nule. Takže vlastne vás korona zrazila na kolena. Áno. A to všetkých drobných živnostníkov, to nie len nás. Boli ste nútení aj prepúšťať? No nie, našťastie nie. Ale začínať ako keby od znova? Od znova, od nuly. Takže toto je možno taký správny života budiť. Potešilo? No, tak veľmi. Potešilo, lebo hovorím, že toto bolo jedno najkrajšie obdobie, čo som mohla zažiť, že sme sa stretli s pani prezidentkou v rámci tej korony, tak toto bol jediný svetlý bod vlastne.